Chavo, a teraz si vychutnáme niečo dlhoké. A folám... Loko, nepoložím, volám za jedna cena. Ulala. Nepoložím, volám celá rodina. Aj vás volám, madam. Nepoložím, volám kamakár, volám priateľka. Volám, volám, a to loko volám. Nepoložte, z Easy Time je jedno, ako dlho voláte. Celý hovor máte len za 15 centov v sieti Telekom a do ostatných sietí voláte za super ceny. Telekom, zažijeme to spolu.